Po volebnej sobote sa Slovensko zafarbilo na zeleno. Hnutie obyčajných ľudí a nezávislých osobností valcovalo volebné miestnosti aj v našom regióne. Víťazstvo si toto politické zoskupenie pripísalo aj v Galante. V nedeľu sa Slovensko zobudilo do obyčajného rána, počas ktorého svoje drvivé víťazstvo oslavovali obyčajní ľudia. Aj takto by sme mohli s trochou humoru označiť výsledok parlamentných volieb, ktoré prekvapili aj vďaka svojej vysokej voličskej účasti. Volebné miestnosti praskali vo švíkoch i v Galante. Volebná miestnosť sa otvorila aj v galantskej mestskej časti Nebojsa, v dome, ktorý je spojený so známym hercom Michalom Dočolomanským. Vo voličskom zozname je zapísaných 200 voličov, 4 máme na voličský preukaz, čo už prišli. Atmosféra dobrá, pomaly ľudia prichádzajú. Michal Dočolomanský prežil v Nebojsi čas svojho detstva. Budova denného centra, v ktorej bola zriadená volebná miestnosť, slúžila kedysi ako škola, v ktorej vyučoval jeho otec. Takže je to možno zaujímavé aj pre tých voličov? Rozhodne veľmi zaujímavé. Rušné ráno v Galante zažila aj budova, v ktorej sídlia dve gymnázia, slovenské a maďarské. Dobrý deň, akurát idem voliť. Dlho vám trvalo, kým ste si vybrali stranu alebo toho politika, ktorého Nie. Budete voliť? Nie. No ja som bola rozhodnutá, že koho budem voliť. Kľúčky na gymnáziu Janka Matúšku a gymnáziu Zoltána Kodaja s vyučovacím jazykom maďarským si od skorého rána podávali mladí aj tí skôr narodení. Každý musí dojsť voliť, lebo dalmo doma rozpráva, že čo však títo zás vyhrali, alebo čo. Otvorili sme o 7 hodine, hneď sme tu mali prvého voliča, čiže presne na 7.00 prišiel. Prvý volič bol mladšia generácia, ale strieda sa to, že mladší, starší. Zapísaných voličov máme 686. Všetci by mali chodiť na voľby, aj keď to nie je povinné. Na dlhé rady voličov sme narazili aj v dome Matice Slovenskej. Obrovský záujem o tieto voľby nám potvrdili predseda okrskovej komisie číslo 5, ktorý vo svojom zozname mal zapísaných 887 oprávnených voličov. Aj v tejto volebnej miestnosti sme narazili na prenosnú volebnú urnu, ktorú využili napríklad pacienti v galantskej nemocnici alebo klienti rôznych sociálnych zariadení, ktorí sa nemohli pre svoj zdravotný stav alebo vysoký vek zúčastniť hlasovania priamo vo volebnej miestnosti. Máme jednu prenosnú urnu, ale máme veľmi veľký rajón a mestský úrad nám poskytne zoznam týchto oprávnených voličov a zároveň aj adresu, kde by sme ich našli. Je obrovský záujem o tieto parlamentné voľby. Podľa tých štatistik, čo som videla, tak môže byť, že asi sa rozhodne, že jedna strana pôjde bokom. Som zvedavá, kto bude tá náhradná na miesto nich. Tak ako v celom Trnavskom kraji aj obyvatelia Galanty najväčšiu dôveru vložili do rúk Igora Matoviča. Hnutiu Olano dalo svoj hlas takmer 29% zúčastnených voličov. Na druhom mieste skončila maďarská komunitná spolupatričnosť s takmer 12%, ktorá sa ale do parlamentu nakoniec nedostala. Z pohľadu počtu odovzdaných hlasov na treťom mieste skončila vládna strana Smer s takmer 11%. Voličská účasť v Galante presiahla hranicu 66%. Viktor Bokor, Televízia Krea.